Je skoro. Skúste ju nejak držať. Hneď som tam. Ja si najprv všetko rada vyskúšam. Nerada sa hneď zavezujem. Môžete si ho prenajať. A keď si ho do 18 mesiacov kúpite, nájomné sa vám odpočíta z ceny. Páči sa mi to. Ale ešte som sa nerozhodla. Vo výnimočných prípadoch poskytujem svoje služby zadarmo.